Mišo, bol teraz stiesnený a preto si Banskobystričania zahrajú presilovú hru. Wenninger už korčuluje na svoju striedačku, ale Bystričania vo veľkej príležitosti. Až teraz je hra prerušená, nie. Bžok dáva gól a Bystrica vyhráva 5-0. Ten puk bol ešte stále v hre. Pravica hlavného arbitra bola hore. A Bystričania 8 minút pred koncom riadneho hracieho času vyhrávajú opäť gólov a dnes 3 body zostanú doma.